Čau, víta vás zebou nového slovenského gameplaya a tentokrát je to už po druhýkrát na hru Counter-Strike 1.6. Áno, presne tak. Hrám na serveri CS-ko. Vlastne ja som sa tam toto... Ja som sa sem... sa to volá pripojil cez Furiona. A zase to bude tak 8 minút, bude je to dust. Asi tak, no. Skiny som vravel, že mám na VIP. A pred chvíľku sa začalo vlastne to top 1-0, takže o nich som neprišiel. A teraz nás trošku policajti tlačia. Ože policajti. Teroristi, ja som teda counter. Aspoň kill sem dať, viem, že tu sú. Tu ma ako predieroval. Pekný chlapec. Á, dobre, dvoch som dal. Což... Čož. Je teda dobre. Dva killy na začiatku. Dobre, veľa som si za to kúpil, ale dobre. Mohlo byť to trošku... Dobre, ten Filipko je u nás. Ten ma šúpol krásne. Teraz niekto bije takú hejčo tomu pustím, alebo mne. No to už je jedno. Vlastne sa, že tam bude snajpera. Ktorý si som dostal. Bude to teda 8 minútové a to z toho dôvodu, že som došiel z tréningu a chcem si to dneska odovzdať. Toto video. Preto som zvolil aj hru Counter-Strike, pretože mám teda už dosť po sebe videí MVčka. Kladion. Žia VPčka s troma návojma. Tento skin sa mi najprv páčil, ale už sa mi nepáčil. Daj mi nejakú zbrán, ty vole. Čo sa mi 10 nábojov je? Som rýbe s takou zbraňou galovskou. No super! Flash som schytal do ksichta a nahitoval ma, až potom som ho zabil. Tak, dal som kill. Kde mám na klarionku? Spravíme. Trsem si MP5-ku. A ešte kúpime vestu. Aj s helmou a... granáda. Som to dlho nehral. Fakt, že dlho. Pretože už teda... tak nehrávam to LoL-ko. A MV1-ku. Toto ne, taký kečup. To bol môj týl. Ludo. Čo si robíš? Parohy. Robíš z komára somára. Stále jedno nábojky. Ešte som mu šupol kečup. Dobre, bol pohodičke. Dobre, bolo to v pohode dohrané. Na to, že toto som hral. Jo, Larionka. Vlastne, Tamasa. Toto ne, reklama, baník. Mám 5-3. To som, jaký skill som, na to, že som dlho nehral. To v pohode. A ešte na to, že nemám zbraň poriadne. To
pro MP5, jako to viděl, jakože jsou to v pohodě, ale proti nám jsou AVPčky a čákačka, tak žádná jiná. Nebuhuj! Já bych mohl spravit takzvaný assassin v CS-ku. Pane bože, on má tam bugne, potom za mě začnu hitovat. Nervózně jak písak. Ježíš! To. No konečně jsem dal, furt jsem dal omogn. Vlastně nemohl jsem to dát. 5-4 lámím to. Ľudia, lámím to, je mi to. Mohli bychom vyhrát, nemám bonusy nějaké, ale dobré. Oni to chceli prostě. Srať na hento. Srať na to. Dobré. Máme broka, jdu a to z toho jedného, z tohto je jediného důvodu. Zkusíme dát takzvaný rap. Pěkně, pěkně. Poču píku na blízko padou. Jasné. No tak to si to vychytal, kamo. Netrafím ho. To som zasral toto. Ešte s tým ale jedno kolo. Kovený bolo som to už nehral, takže trošku je mi chýba, ale tak čo už. Keď človek má taký super tým, že cez títo gamblery zasraní hrajú to denne 5 hodín len CS-ko a takto hrajú Krista, tak môžeme sa strčiť do prdele. Ja toto dirám po mesiaci prvýkrát a je to 10 minút a mám lepšie skoro ako oni. Dali, tak vyhráme a máme bonusy za výhry. Tak to máme hovno. Teraz možno vyhráme. Boha, to sú teda mena. Ale kľud, kľud, ľudo. No a chod to defuznú. Jen ten tam tak hituje a oni, jen ten se tam tak vyžral. Dobre. No, no zbroj. Burši jsme dodáme. Pekně. Čo tomu chýbal milimeter, aby som utrafil? Flešik. I don't lie. Au! Také hity a... Mňa vyhere. Taký 70 som vyhral som to. Trafil. Okrem toho, že sme tu bugnutí, to by bylo strany nám. Dobre. Kdyby boli asistenci, tak mám. Dva vedle ně. Treba nabít, konečně mám karabínku. Aha, on tam kempí. Ja si zabedňu.
Tu tam rozdáva toto. Dobre, ešte stíhame jedno kolo. A počím. Dobre, skúsim ráž, proste nevidie to, mne to jedno. Bože, neblokuj! Krista. Blokuj mi aj ten jeden ráž, ktorý chcem podniknúť. Dobre, jeden. Nikoho nepočujem, takže už asi prešli. Takže to tak si spočkajú. Čo keď tam poradne nevidím. Ja viem, že sú... Určite sú tu. Dobre, ešte že mi pomohol. Aha. Už len jeden žije a už žiadny. Dobre, tak ešte som to otočil na 9.6 a je to na Ačku. Takže ak sa vám tento gameplay páčil, bol by som rád za každý like, koment a to najhlavnejší odber. Aj keď skore nie je až tak dobré, ale ten mesiacový desitit to by som nebol ja. To by som nebol ja, keby po nejakú blbosť. Decifit. Serem na to, majte sa. I seek you.